Pozdravujem vás opäť zo sídla spoločnosti Root Brands, volám sa Patrik a rád by som si s vami spoločne prešiel niekoľko konkrétnych vecí, s ktorými sa môžete stretnúť na našej webovej lokalite. Ako vidíte, nachádzam sa na našej domovej stránke. Na anglickej webovej stránke, ako vidíte, môžem prepínať medzi týmito tromi webovými stránkami. Som prihlásený, tu vidíte môj účet, my account a teraz ideme na stránku, kde sa nakupuje. Už sme podrobne hovorili o tom, že existuje objednávka RPS a bežná objednávka a podrobne sme rozoberali, ako zadať objednávku RPS. A v tomto videu si povieme, ako jednoducho zadať normálnu objednávku. Povedzme teda, že som člen RPS a chcel by som zadať medziobjednávku a zároveň získať poukážku na prepravu v hodnote $15. Takže do košíka pridám Restore. Ako vidíte tu hore, v košíku mám jeden produkt, to znamená, že v mojom košíku je teraz Restore. Takže dám zobraziť môj košík, aby som si to skontroloval. A teraz poviem proces, ako dokončiť nákup. Na tejto stránke môžem zadať kód kupónu. Tí z vás, ktorí sú členmi 4 a viac mesiacov a majú už 4 po sebe nasledujúce objednávky, budú mať na svojom účte kupón vo výške $50 alebo $100, v závislosti od toho, aká bola priemerná objednávok za posledné 4 mesiace. A kupón zvyčajne príde v 5. mesiaci. Sem by ste si zadali tento kupón a tlačili do Apply kupón, keďže žiadny kód nemám, budem pokračovať a iba kliknem na tlačidlo pokračovať v platbe. Prejdem si tento proces, overím svoje údaje, tu vidíte adresu, ja budem pokračovať, kliknem na potvrdiť a zobrazí sa otvorenie adresy. A tu mám dve rôzne možnosti. Môžem použiť odporúčanú adresu alebo môžem použiť aktuálnu adresu. Odporúčanú adresu použijú poštové úrady v USA a v iných krajinách. Chceme si tak iba overiť správnosť vašej adresy, ktorú máme k dispozícii a kam budeme posielať tovar. Ako vidíte, adresy sú trochu odlišné. Takže budem pokračovať a kliknem na túto adresu. Keby som to nechcel urobiť, môžem použiť aktuálnu adresu, ale upozorňujem, že ak použijete aktuálnu adresu, zodpovednosť budete znášať vy. V niektorých krajinách odporúčam kliknúť práve na možnosť použiť aktuálnu adresu, ale prosím, skontrolujte si správnosť všetkých údajov. Budem teda pokračovať a kliknem na použiť odporúčanú adresu a priamo tu uvidím súhrn mojej objednávky. Mám ďalšiu možnosť pridať sem kupón, ktorý som nestihol prijať pri prvej príležitosti. Môžem použiť časť finančných prostriedkov alebo celú sumu v peňaženke. Ja v tomto prípade budem pokračovať a použijem svoju kreditnú kartu. Ako vidíte, tu je prehľad, zobrazí sa mi možnosť zadať údaje mojej kreditnej karte a potom kliknem na tlačidlo objednať a objednávka sa uskutoční. Tu je spôsob, ako môžem overiť, či je všetko v poriadku a objednávka sa v poriadku dokončí. Znovu platí, ak máte akékoľvek otázky alebo máte problémy s dokončením objednávky, určite kontaktujte náš tým zákazníckej podpory na adrese hello@therootbrands.com. Môžete to urobiť aj tu kliknutím na túto malú ikonu, kde môžete chatovať s ktorýmkoľvek z našich zamestnancov zákazníckej podpory, ak sú online, alebo nám môžete zavolať, teda ak sa nachádzate na území USA, inak by ste museli zaplatiť za medzinárodný hovor. Zavolajte na toto číslo, kde sa môžete spýtať priamo našich zamestnancov. Ďakujem veľmi pekne, želám vám pekný deň. Právě udělal a bylo by to v rámci těch 30 dnů, budete v pohodě. Někdy se může stát, že máte doma hodně produktů a chcete si je prostě odložit. Pokud je ale budete odkládat o více než těch 30 dnů, přijdete o výhody, které můžete získat i o odměny. Na to nesmíte zapomínat. Abyste mohli čerpat výhody RPS, dostávali odměny a mohli získat dopravu zdarma, je třeba, abyste zásilky dostávali každých 30 dní. Takže to je vše k základním informacím o tom, jak se pohybovat v košíku RPS, jak položku, jak dělat změny nebo vymazat položku, kterou už nechcete. Děkuji, že jste to se mnou prošli. V příštím videu si řekneme něco víc o tom, jak přidávat další produkty a jak se orientovat na webu. Děkuji.